Vítam ťa v druhej časti môjho dokumentárneho seriálu S úsmevom na cestách. Po príjemne strávenom dni v Budimíre sa presúvam do dvoch neďalekých obcí, ktoré majú spoločnú históriu. Na úvod sa zastavím v obci Kostrany nad Hornádom, v ktorých sa nachádza zaujímavý naučný chodník u Kráľovej studni, a v druhej polovici dnešnej časti sa presuniem do družstiennej pri Hornáde, v ktorej vám predstavím občianske združenie Sosna, v ktorom sa nachádza Hobitý dom. Kostrany nad Hornádom majú čo ponúknuť pre každého návštevníka, ktorý sa rozhodne túto obec navštíviť. Len samotná história Kostolian siaha až do praveku, konkrétne do mladšej doby kamennej, neolitu. Dokazujú to aj archeologické objavy Karola Andela z roku 1951, kde sa našli fragmenty bukovohorskej keramiky a rôzne úlomky obsidiánových nástrojov. Ak by ste nevedeli, čo je to ten obsidián, v skratke je to sklo zo sopečnej lávy, z ktorého sa vyrábal rezný nástroj pre obyvateľov praveku. Prvá písomná zmienka siaha až do roku 1423, kedy sa obyvateľstvo živilo prevažne poľnohospodárstvom a ťažkou manuálnou prácou v lesoch. V 18. storočí sa v tejto obci nachádzal pivovar, z ktorého sa zachoval len pivničný komplex po východnom svahu kostolného kopca. Oficiálny vznik obce je spojený s dátumom 1. januára 2003, kedy sa Kostolany oddelili od susediacej obce Družstevna pri Hornáde. O bohatej histórii svedčia aj množstvo čiastočne zachovaných stavieb, či už je to pozostatok Košicko-Bohumínskej železnice, chemickej továrne na výrobu superfosfátu alebo vodného mlyna. Ak ste sa rozhodli túto obec navštíviť, verte mi, že tu strávite so svojimi deťmi naozaj zaujímavý deň. Pripravte si poriadnu obu, pretože samotné Kostolany sú známe svojim takmer 7 km dlhým náučným chodníkom ku prameniu Kráľova studňa, ktorý prejdete za necelé 3 hodiny. Prvým záchytným bodom náučného chodníka je starý vodný mlyn, ktorý bol v minulosti pre hospodársky život veľmi dôležitý. Prvá písomná zmienka o tomto mlyne pochádza z roku 1683. Majiteľom tohto mlynu bolo samotné mesto Košice, ktoré tento mlyn prenajímalo mlynárom. Svoj najväčší rozmach dosiahol v čase, keď ho vlastnila rodina Fedákovcov. Jan Fedák dal mlyn kompletne zmodernizovať v roku 1927. Strojné zariadenia pre tento mlyn dodal známy košický strojník Karol Poledniak. V roku 1930 bola prevádzka rozšírená aj o pílu. Žiaľ, o 15 rokov neskôr mlynár Jan Fedák zomiera. Po jeho smrti v tomto remesle pokračovali aj jeho dvaja synovia Juraj a Ladislav. Po komunistickom prevrate bola živnosť tejto rodine odobratá a píla zatvorená. Betonovú hať zdemolovali, píla sa rozobrala a mlynský nahon sa zasypal. Samotný mlyn dlhé roky chátral, pretože budova mala niekoľko vlastníkov. Momentálne je jeho jediným majiteľom obec, ktorá túto historickú pamiatku spravuje a postupne aj opravuje. Aktuálne je zrekonštruovaná len strecha. Po dokončení oprav sa v priestoroch starého mlyna budú konať rôzne vernisáže, výstavy a spoločenské akcie. Z vodného mlyna sa presúvam k ďalšiemu záchytnému bodu, a to pri kostole svätého Štefana, ktorý sa nachádza v strede dediny na vyvýšenom kopci. Je dobre viditeľný, takže ho hneď nájdete. Tento kostol bol postavený v roku 1480 v gotickom slohu a v roku 1774 bol úplne prestavaný v rokokovo-klasicistickom štýle. Zajímavosťou je, že hneď vedľa tohto kostola sa nachádzajú pozostatky románskej rotundy. V roku 2015 sa uskutočnil archeologický výskum, kde sa našlo murivo staršej zaniknutej stavby, ktorú vtedy predbežne zradili do obdobia 13. a 14. storočia. Pokračujúce výskumné práce v roku 2017 priniesli odkrytie ďalších muriv, ktoré sa teraz zjavia ako zvyšky románskej rotundy. Archeológovia našli aj sedoveké mince z 15. storočia či prsten približne z 12. storočia. Našli sa aj pozostatky pôvodných obyvateľov. Pre každého dejepisára a historika je fascinujúce, že práve na tomto mieste a práve na východnom Slovensku sa takáto románska rotunda nachádza, pretože v tomto regióne je to rarita. Momentálne je táto rotunda zakrytá, aby sa do ďalšieho archeologického výskumu nepoškodila. Preto vám musia postačiť práve tieto fotografie. Z románskej rotundy sa presúvam k ďalšiemu záchytnému bodu, a to k rieke Hornád, cez ktorú kedysi prechádzal známy, dnes už neexistujúci železničný most, tak vám ukážem aspoň jeho pozostatky. Postavený bol v roku 1870 ako súčasť Košicko-Bohumínskej železnice,
ktorá bola oficiálne uvedená do prevádzky o 2 roky neskôr. Celková trať tejto železnice bola dokončená až v roku 1873, keď bol dokončený posledný úsek Košice-Michaľany. Rozpätie oceľovej konštrukcie bývalého kostolianského jednokoľajového mosta bolo približne 69 metrov. Tento most bol postavený starou nitovaciou technológiou. Žiaľ, v roku 1944 bol partizánskym zväzkom Čapajev úplne zničený. V súčasnosti sa zachoval len tento betónový nosný pilier. Od železničného mosta sa presúvam k ďalšiemu záchytnému bodu, a to ku prameňu Kráľova studňa. Tento naučný chodník je dlhý približne 7 km s prevýšením 435 metrov. Čas potrebný na absolvovanie tejto trasy je individuálny, pohybuje sa medzi 2,5 hodiny až do 3 hodín. Popri trase sú vybudované odpočívadlá s ohniskami. Naučný chodník pozostáva z 9 informačných panelov. Trasa začína od železničnej stanice v Kostolianoch a následne prechádza celou obcou. Dáva tip, ako si tento naučný chodník skrátiť o 1 km. A to tak, že sa autom presuniete k bezplatnému parkovisku Strašný Jarok. Trasa nie je vôbec náročná a je vhodná pre všetky vekové skupiny. Zameranie tohto chodníka je prírodovedné, poľovnícke a historické, preto je vhodný pre terénne vyučovanie. Čiastočne sa trasa chodníka zhoduje s trasou modrej turistickej značky. Ako vidíte na mape, ja som sa vybral práve tou hornou cestou po modro vyznačenom turistickom chodníku, pretože je menej náročný na stúpanie a celý čas vedie cez hustý les. Veď sa pozrite sami. And there's a place that I've dreamed of, where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time. Po viac ako 2 hodinách som konečne dorazil ku prameňu Kráľova studňa. Podľa povesti tu oddychoval počas poľovačiek so svojimi sokoliarmi samotný kráľ Matej Korvin. K samotnému prameňu sa dá dostať z rôznych smerov, a to napríklad z chaty Hrešnej alebo zo susednej obce Sokoľ po cyklochodníku. V okolí pramenia sa nachádzajú ohniska a prístrešky. Táto studnička pramení uprostred starého bukového lesa. Turistika do týchto miest prenikla koncom 19. storočia. Už v roku 1898 členovia Košickej sekcie Maďarského turistického spolku vyznačili chodník z Kostoliance z Čižatovú do Čermerského údolia. Na nedalekej lúke rastie 5 storočných líp, vysadených 14. maja 1896 pri príležitosti milenárnych oslav príchodu Maďarov do Karpatskej oblasti. Po krátkom oddychu sa vraciam späť do centra Kostolian, a to spodnou pôvodnou turistickou cestou, tentokrát to trvalo o niečo kratšie. Ešte predtým, ako sa presuniem do družstiennej prihornáde, vám chcem ukázať pamätné tabule osadené nad budove starej školy, ktoré sú venované známej spisovateľke a dramatičke Márie Martončíkovej Kočanovej a jej bratovi Jozefovi, ktorý bol katolickým kňazom. Družstievna prihornáde sa skladá z dvoch obcí, Tepličany a Malá Vieska, ktoré boli zlúčené v roku 1961. Dominantou obce časti Malá Vieska je rímskokatolický kostol Narodenia Panny Márie z roku 1433, ktorý sa nachádza na posvetnej Mariánskej hore. Význam tohto kostola vzrástol potom, keď v roku 1773 do tohto kostola preniesli košickí jezuiti kópiu obrazu zázračnej pótskej ikony. Od tej chvíle začali do Malej Viesky prichádzať pútnici zo všetkých stolíc vtedajšieho Uhorska. Preto mesto Košice dalo v roku 1803 postaviť na vyvýšenom mieste blízko lesa nový kostol v neskoro barokovom štýle. Originálny zázračný obraz Bohorodičky sa nachádzal v maďarskej obci Mária Poč, kde v roku 1696 začala roniť slzy. V súčasnosti sa tento obraz nachádza v dome svätého Štefana vo Viedni. V susedstve kostola a cintorína sa nachádza krížová cesta. Tu tvorí rad 14 veľkých drevených krížov. Toto miesto vám odporúčam navštíviť pred západom slnka. Je to pokojné a tiché miesto. Asi mi dáte za pravdu, ale najväčším lákadlom v družstevnej prihornáde je hobití dom, ktorý sa nachádza v areáli sosny.
Toto centrum slúži ako funkčná ukážka ekologickej a estetickej, nízkoenergetickej a nízkorozpočtovej budovy s prírodnou záhradou. Táto organizácia bola založená v roku 1992 a od začiatku je zameraná na environmentálnu výchovu a vzdelávanie, v ktorej sa konajú rôzne prednášky a kurzy. Prístup SOSNY spočíva v šírení zručností vyvinutých a overených najmä v podmienkach chudobných krajín sveta, kde boli miestni ľudia nútení hľadať lacné a maximálne účinné riešenia pre zabezpečenie svojich potrieb z miestnych zdrojov. Návštevníci ekocentra môžu vidieť, ako fungujú takéto zariadenia a ako si sami môžu zhotoviť sušičku ovocia a zeleniny zo starého okna, alebo ako si môžu vyrobiť solárnu sprchu, solárny varič, kompostovaciu toaletu či hobití domček vyhrievaný trombého stenou. Tento konštrukčný systém vychádza z princípu akumulácie tepla zo slnečného žiarenia a jeho následnej distribúcii do priestoru interiéru. Touto stavbou chceli členovia SOSNY ukázať, ako sa dá s vlastnými rukami a z miestneho voľného dostupného materiálu postaviť domček, ktorý je na prvý pohľad pekný a príjemný. Postavený bol v roku 2014. Ak máš záujem o prenocovanie v hobiťom dome, je to možné za malý poplatok. Len pre informáciu, SOSNY organizuje 3 každoročné festivaly. Jarné súladenie, Babie leto a iné cesty. Jarné súladenie a Babie leto sú oslavami prírody, úrody, umenia, tvorivosti a rastu. Iné cesty sú festivalom vnímavých spôsobov cestovania. Tento festival je pre všetkých, ktorí na svojich cestách našľapujú vnímavo. Uvidíte premietania autentických fotografií spojené s rozprávaním cestovateľov, ktorí hľadajú, obdivujú a rešpektujú posledné nedotknuté miesta a kultúry na Zemi. Čakajú vás zaujímaví ľudia, silné témy, vysnívané krajiny a úžasné fotografie. To by bolo z družstevnej príhornáde takmer všetko. Mám pre vás ešte jedno turistami málo vyhľadávané miesto, odkiaľ si môžete vychutnávať západ slnka a výhľad na panorámu týchto dvoch obcí. Ale ešte predtým, ako sa tam presunieme, nezabudnite dať odber či už na mojom YouTube kanáli, facebookovej stránke alebo na mojom instagramovom profile. A teraz sa spoločne presunieme k môjmu poslednému záchytnému bodu, a to k kríži z dubového dreva, ktorého je autorom Andrej Holub. Nájdete ho na kopci zvanom Lysá hora, kaďal vedenie o označený chodník, ktorý vyšliapete za približne 25 minút. Ďakujem vám, že ste sledovali druhú časť seriálu S úsmevom na cestách. V tej nasledujúcej sa presuniem do obce Sokoľ a Obišoviec.